Tak, na zewnątrz. Tak, ja wiem, że mój Bogiem był. Dobrý večer vám prajeme. My sme burcovníci a prišli sme k vám. Šťastia zdravia vinšovať vám. Šťastia zdravia dlhé leta. My prišli sme k vám zďaleka. A my vám všetci vinčujeme. Aby ste mali veľa toho. Ale vy už viete, že čo. Aby ste sa tešili s tými. Čo zahráme? Rakete na zahrání. Rýchlo, rýchlo, rýchlo.